Bratečekom. Vy ste to asi už počuli v mojom hlase pred malou chvíľou, že ja sa dosť teším na dnešného nášho hostia. 13. hodina je tu, ale práve preto ja vítam medzi nami aj Veroniku Ragan. Ahoj, Veronika. Ahoj, ahoj. No, ja som hovoril o tebe, že ty si vlastne psychológ, ale ty si ma tak poopravila jemne, krásne, musím povedať, ono sa to dobre počúva. Ty si povedal, že áno, ale ja som povolaním psychológ. Mm-hmm. Uveďme to na pravú mieru teda, že kto si, čo si, čomu sa venuješ? Jasné. Takto, ja mám vlastne skončenú školu psychológie. Aha. A ja som sa vlastne dlho v rámci mojej praxe venovala terapeutickej práci s klientami a vlastne čiastočne ešte tú moju terapeutickú prácu s klientami robím, avšak postupne prebieham aj aktuálne takou pracovnou transformáciou alebo tranzíciou. A začínam sa oveľa viacej vlastne venovať mentoringu, vzdelávaniu, edukačnej práci s ľuďmi, že skôr robím so skupinami alebo prednášam ako keby vlastne tých individuálnych sedení. A prečo som si aj preopravila, je také, že ja som si uvedomila, že častokrát ja som aj tú psychologickú rolu používala ako taký môj status a v rámci nejakého môjho aj vlastného sebarozvoja sa snažím kebyže sa od toho odprostiť. Že normálne ako keby, že byť Veronikou Ragan stačí, že nemusím si ako keby, že vlastné nejaké slová, hodnoty, názory podpisovať vlastne tým, že som psychológ, ale že to môj vlastný názor alebo postoj k tým veciam naozaj, že takto stačí. Jasné, čiže keď si sa niekde zoznamovala s niekým novým, kto ťa nepoznal, tak si povedala, ja som psychologička Veronika Ragan. Nie, a teraz už povieš len, ahoj, ja som Veronika, alebo ako to mám? Vieš čo, väčšinou sa to dostalo veľmi rýchlo, taká téma, že hej, že čo robíš, čomu sa venuješ, že ja som psychológ a samozrejme hneď to prišlo, že no dobre, ale riešim takýto problém, čo mám robiť. No takže... dobre, tomu sa dostaneme teraz, ale nie, poďme... skôr som to myslela v takomto slova zmysle, že nie je to ako keby, že som sa tam tak istila trošku tým, vieš, že takú tú vlastnú sebaistotu som si tak o to vlastne tak opierala a som tak zistila, že koľko, že mne to už pomaličky ani neslúži. Aha. A teraz, keď napríklad stretneš niekoho nového a on sa ťa opýta, že a čo ty robíš, tak čo mu povieš? No, na toto ešte nemám normálne odpoveď. OK, že... tak si to môžeš pripraviť, lebo že pôjdeš von v piatok alebo kedy a čo potom? Vieš čo, ja by som povedala, že ja sa venujem práci s ľuďmi a venujem sa vlastne tvorbe kontentu alebo idea makingu v rámci vzdelávania. Mm-hmm. Myslím si, že ten produkt ešte finálny nemám vôbec nejak sfinalizovaný alebo daný dokopy, že je to proces. A že možno tí, čo nás počúvate a deje sa vám v živote niečo podobné alebo ste si takéto niečo zažívali, že ono to je niekedy, že veľmi easy, že človek sa narodí, že už od malička vie, že chce byť napríklad, že klavirista alebo niečo. A že u mňa to je také, že ja si uvedomím, že mám viacero ako keby, že talentov a skills a že to sa snažím pomaličky vlastne, že rozvíjať a dávať celé dokopy. Ja čo som teda o tebe vôbec netušil a veď stále netuším o tebe veľa vecí, ale ty krásne kreslíš, človeče. Ďakujem. A nechceš byť umelkyňou? Tiež inak zjednostujem. A áno, akože mňa veľmi baví aj napríklad, že táto umelecká tvorba, ale že tiež som si v rámci, lebo tým, že som vlastne robila terapie, tak ty vlastne máš aj v rámci psychoterapeutického výcviku vlastné terapie a vlastnú seba skúsenosť. A vlastne tiež si to tam v rámci toho celého ošahávam, ale že to, čo ja vlastne zisťujem, že možno pri ľuďoch, ktorí sú takí, ako ja, že majú viacero talentov, viacero nejakých skills, tak je tam ešte druhá téma, o ktorej som ani nevedela, že niekde na pozadí. A to je taký ten cherry picking, alebo respektíve, že ty vidíš, že iba takéto dobré a máš to taký ten, že aha, okay, že toto bude ten môj plezír a že vlastne, že ponoriť sa do niečoho úplne, že hlboko znamená vlastne prijať to aj s takoutou temnou stránkou, že ty vlastne začneš napríklad podnikať, ale že k tomu celému patrí, že ty musíš robiť administratívu, musíš vybavovať nejaké povolenia, musíš ľudí na to naháňať, bla, klientov si zháňať, že to je ako keby, že tá celá dark side, ktorá napríklad, že na začiatku, keď ja som začala podnikať, tak ja som si to tam neuvedomila, že áno, že easy, tak to pôjdeme a že zrazu, že wow, ale to je kompletne celý iný svet. A že tiež ja som si uvedomila, že tú hĺbku, ktorú ja chcem nachádzať vo veciach, že ja si musím normálne, že dopredu povedať, že dobre, že ale že síce toto je tá krásna vec toho, ale že čo celé to vlastne ešte obnáša, že to niekedy znamená, že pustiť sa aj do nového projektu znamená, že napríklad sa katneme z nejakých našich príjmov, alebo že istú dobu napríklad nebudeme zarábať, alebo budeme robiť niečo, čo nás naozaj naplňa a vlastne preváži nám to ten zárobok a že toto sú ako keby že strachy, s ktorými aj ja vlastne aktuálne zápasím. Takže preto nechceš byť umelkyňou, hej? Vieš čo, nie, nemám to takto, že ja som si uvedomila, že
ja ako keby, že peniaze pre mňa nie sú až také dôležité. Samozrejme, že ono to je veľmi pohodlné si vedieť zaplatiť veci. Počul som jednu zaujímavú hlášku, že túto vetu môže povedať len niekto, kto má hrozne veľa peňazí. Že peniaze pre mňa nie sú až tak dôležité. Myslím to z mysle, že... Hodnotovo. Hodnotovo. Mm, jasné. Je mi to jasné, ale príde mi to ako taký klasický romantický konflikt, akože z čias romantizmu a aj v literatúre sa často vyskytujúci, taký ten konflikt medzi ideálom a skutočnosťou, mm-hmm. Že niečo, čo si vysnímame, ale potom tá skutočnosť... A to je tak, že veľmi, akože taký, že trvací konflikt, hej, podľa mňa, že doteraz. Hej. A stret s realitou potom je úplne iný. No dobre, a teda aká si bola, keď si bola malá Veronika, že chcela si byť tou psychologičkou, alebo si chcela byť čím? Ešte, keď som bola malá, ja som strašne veľa písala. Čo si písala? Povietky. Ale to ti ostalo, veď ty píšeš stále. Áno, že toto by, že naozaj, že toto je vec, že ku ktorej sa aj pravidelne vraciam a je to také, že dlhodobé u mňa. Mm. A že to, že byť psychológom, alebo respektíve, že kde som tak pričuchla k tomu, začalo sa mi to veľmi páčiť, alebo respektíve celá taká tá téma toho seba spoznávania a tej filozofie, tak to bol vlastne na strednej, že ja som už tam mala vlastne semináre psychológie od prvého ročníka a potom postupne mi to prišlo, že wow, že však toto je niečo, že veľmi zaujímavé a že mi to príde, že veľmi širokospektrálne uplatiteľná téma, ale že človek napríklad, že si v tom musí nájsť naozaj to svoje, že niekto sa nájde v tom takomto, že aj ja idem byť terapeutom, a ja som tak aj dlho mala, jasne, a že už mám pocit, že ja som si to celé vlastne že prerástla, že sa potrebujem v tom posunúť ďalej. OK, no uvidíme, že ako ti to pôjde. Stereotypy fungujú, myslím si, že aj v tomto, že keď povieš niekomu, že ja som psychológ, tak automaticky príde asi to, čo si už naznačila, hej, že tak táto ma bude analyzovať hneď, alebo tak mi poraď s týmto, pretože mám taký a taký problém. Je to pravda, že stretávaš stáva sa s tým? Stáva sa s tým, hej, stáva sa to. Ako si riešila, čo ja viem, rande, pokiaľ chlap, ktorému si povedala, že si psychologička, tak začal mať takéto issues, hej, takéto veci. Dialo sa to alebo vôbec? Neovplyvňovalo to takýto život? Nie, neovplyvňovalo to. No, teda čakal som inú odpoveď teraz, nevadí, tak sa ťa opýtam na kamošov a rodinu. Hej. To bude ďalšia otázka, ale až potom, ako si niečo dobre zahráme. Veronika Ragan je mojím dnešným hosťom a som rád, že ste s nami. Počúvate Lunchtime a Rádio Viva. Tomáš a Veronika pozdravujú. S Tomášom Juríčekom. 13.17, krásnu stredu 8. novembra vám želáme. Ja som tu nie sám, je tu so mnou aj hosť Veronika Ragan. Ešte raz Veronika, ahoj. No a poďme sa rovno povenovať teraz tomu, čo si ty spomenula, že ty si dlhé roky pôsobila ako terapeutka, že od toho jednotlivca pomaly, ale isto ťa to ťahá možno na tie skupiny. Mm-hmm. Aká je tá práca s jednotlivcom? No, pre mňa aktuálne, že musí to byť jednotlivec, ktorého mám naozaj rada. Mm-hmm. Že sú to pre mňa, že klienti, ktorých ja som si ponechala, prípadne, že keď mi príde nový človek, že má niekto, že veľmi zaujímavý príbeh, ktorý mňa zaujíma a rada s ním vlastne trávim čas. A to môžeš? Vieš? Čas myslím v rámci tých terapií. Vieš, že normálne som si uvedomila, že ja tiež potrebujem robiť s ľuďmi, ktorých ja mám rada. Že to je vec, ktorá ma to naozaj vtedy náplňa. Že Ja som kedysi mala, že veľa klientov a ja som bola taká už polovýhoreta z toho, že čo sa deje, že riešila som to v rámci individuálnych terapií a ja som si uvedomila, že ja potrebujem naozaj robiť veci pre kvalitu, nie pre kvantitu a že išla som jasne, že aj do finančného rizika s tým aj tak, ale som si povedala, že radšej budem mať menej toho, čo mi vlastne bude dávať veľa viacej, ako keď máš toho veľa a veľa ti to berie. Ako skôr sa pýtam, že či je to možné, že ty ako terapeutka, že si niekedy reálne povedala niekomu, že vieš čo, nerozumieme si, takže tudy cesta nevede. Ano, akože viacerým klientom som odporúčala niekam inám, ale to je problém, že normálne, že bežná prax, že ty tiež potrebuješ, ty keď ideš na terapiu, alebo na coaching, alebo niečo, tiež potrebuješ mať pocit, že ťa ten terapeut má rád, alebo že máte taký vzájomný klik, alebo chémiu, a že to je podľa mňa, že oboj strany aj viacero klientov mne povedal, že ja som im nesadla, že ja som tiež typ človeka, ktorého je všade veľa. Hej. A že ja sedím viacej dynamickým osobnostiam, ako menej dynamickým osobnostiam. Mm-hmm. A tiež je to podľa mňa, že to je normálne, že ak vo vzťahu, že to musí byť proste, že vzájomný klik, keď pracuješ, a to je jedno, že či s klientom na individuálnej terapii, ale to môže byť, že v robote, ktorú robíš s kolegami, že to sú stále vzťahy v podstate. No vidíš, ale toto je presne to, ja som rád, že sa dozvieme aj takéto novinky, lebo ja som si vždy myslel, že OK, ten klient je ten, ktorý sa rozhodne, že či sa cíti dobre pri svojom terapeutovi, alebo nie. Ja som si myslel, že ten terapeut je taký stroj, ktorý to musí ako keby vstrebať, nech je to akékoľvek. Vieš, ako napríklad keď ti
keď ti pani predavačka pípa všetky tie produkty, ktoré si kupuješ, tak ona ťa nemusí mať rada, ale odvedie si tú robotu. Tak som si myslel, že v prípade terapie je to niečo podobné, že jednoducho vy sa do toho ultraprofesionálneho módu dokážete prepnúť a dokážete to jednoducho zvládnuť. Možno niektorí kolegovia to takto majú, ale som povedala, že v rámci nejakej mojej čestnosti, že ja fakt, že už keď tam naozaj, že není klik a chémia, tak ja tomu klientovi poviem, že proste ani neberiem v nich peniaze vtedy, alebo tak poviem, že proste toto normálne, že celé nesadlo, že môžem im odporúčiť kolegov, že ku ktorým môžu ísť, alebo tak, alebo nejakých nasmerovať, ale že tiež je to v rámci takého môjho, že ja nechcem ako keby, že zavádzať alebo klamať tých ľudí a tvariť sa a pretvarovať sa, že to je to, čo ja potom prídem a som taká celá z toho znechutená a zo seba hovorím, že been there, don't that, ale že nesedí to proste, že nie je moje povahe. Ale je to fair teda. Áno, že ja sa učím, že to, čo som si uvedomila, že aj v rámci nejakého môjho seberozvoja, že naozaj, že smerovať k tej férovosti. Čo najčastejšie, toto môžeme tak všeobecne hovoriť, pretože nebudeme spomínať žiadne mená ani nič, ale čo najčastejšie vlastne ľudia v dnešných dobách, temných, ponurých, riešia na terapiách? No, tým, že ak som hovorila, že robím s takou že špecifickou sortou ľudí, že ja väčšinou mám takých, že mladých kreatívcov, alebo mladším vlastne takých tých mladých dospelých, tak väčšina z nich je téma, že nejakého vlastného seba vyjadrenia, seba rozvoju, čo vlastne oni chcú v živote robiť a samozrejme, že to je moja téma, ktorú vlastne tiež v živote riešim. A podľa mňa, že je to širokospektrálna téma, ktorú každý z nás, že podľa mňa, že keď je hocikto z nás nespokojný v tom, čo robí alebo vo vzťahu, alebo v práci, že nie tam naplnení, tak vzniká vlastne v človeku napätie a že potom nás to zožiera vnútra. A potom vznikajú tie rôzne hnevy a podobné záležitosti, pokiaľ to v sebe často dusíme a sa to pretavuje niekedy takýmto spôsobom? Áno, akože ja si myslím, že práve že tá životná nespokojnosť a frustrácia môže viesť vlastne k tomu, že sa hneváme vnútra, alebo nehávame si to vlastne, že v sebe nás to znútra nás to môže začať niekde zožierať, či už v rámci povedzme nejakej psychosomatiky, alebo sa nám to pretavuje do vzťahov, že vybuchujeme oveľa viacej, dajme tomu v práci, alebo sme taký nervóznejší, tenznejší, že vidno to na nás, sme plačlivejší, dajme tomu, že niekomu sa ten hnev alebo napätie vlastne môže dostávať voľná cez takú plačlivosť, alebo takú pocity nesebavedomia, nedôvery vlastne v seba. Že to môže sa to vlastne rôzne transformovať a potom následne, že sme takí nešťastní a takí nenaplnení, že nechodíme šťastní po tom svete. Veronika, ako keď človek je takýto, že už iritovaný a potrebuje pomoc, tak príde za terapeutom, psychologom a podobne. A za kým chodievate vy, psychologovia a terapeuti? Máme svojich vlastných. Máte svojich vlastných, hej? Áno. Čiže normálne to takto funguje, že ideš za ďalším psychologom a jednoducho nejakým spôsobom dokážu pomôcť. Áno, ale že ja aj odporúčam každému vlastne, že nemusí to byť, že keď niekto má vyslovene nejaký možno odpor voči psychológom a že mu to je nepríjemné, tak môže ísť za koučom alebo že môže si hľadať nejakú tú svoju cestu vlastne, že ale dobré je podľa mňa si porozumieť vlastne v tom, že čo človek rieši a mať nejakú spätnú väzbu vlastne z toho okolia a že zároveň začať zo seba dostávať tie obsahy, ktoré v sebe mal a naučiť sa vlastne pracovať s tým svojim emocionálnym prežívaním. Čo ťa baví najviac na tom, čo robíš, alebo čo si robila? Aj keď teraz si povedala, že teda hľadaš tú možno inú cestu a si v procese nejakej transformácie? Ja mám rada ľudí, ja som rada s ľuďmi a mňa baví vlastne, že životné príbehy, alebo respektíve takéto, že mňa baví mať blízko s ľuďmi, mňa baví mať intimné vzťahy s ľuďmi, že celkovo, že ako vlastne celé toto urobiť a že zároveň mňa baví aj môj vlastný osobný rast, že pre mňa veľmi veľa vecí vlastne tej psychológie aj inšpiratívnych vlastne pre mňa, že aha, však ja vlastne môžem urobiť toto alebo toto, alebo takto sa vlastne dá, že akože vyznie to veľmi sebecky, ale že to, čo ma najviac na tom baví, je, že riešiť a hľadať vlastnú spokojnosť v živote. Ako je to s tými kamošmi, lebo to je téma, ktorú sme chceli rozobrať, že však ty si taký, mám pocit, spoločenský tvor. Áno. A teraz, že akí sú tí tvoji kamoši, že už s každým si absolvoval nejakú menšiu alebo väčšiu psychoterapiu, alebo sú takí, že rešpektujú to, že nie? Ja mám teraz celkom taký, že stabilnejší okruh ľudí okolo mňa. Hej. A veľa z nich chodí na vlastné psychoterapie, ale že to neznamená, že my nedojdeme do konfliktu, pretože ja som si uvedomila, že ono to je dobré, že my si s mojimi kamarátmi, že častokrát, že čistíme stôl, hej, že čo máme medzi sebou a že
ono si človek myslí, že dobre, že máte konflikty vo vzťahoch, že je niečo vlastne, že zle, áno, sú, dávam to do úvodzoviek teraz, ale že v podstate, že tie konflikty vlastne môžu smerovať aj k oveľa bližšej alebo väčšej blízkosti medzi nami, že, yes. Že povieme si, že toto sa nám nepáči, hento tamto a že proste si to vieme vydiskutovať medzi sebou. Ale že áno, stávalo sa mi kedysi v minulosti, ale to bolo podľa mňa, že chyba mojich toho, že ja som si nevedela nastaviť hranice, že bola taká butlava vrba a vlastne, že keď ja som mala potom problém, tak som nemala vlastne za kým nič, že zrazu to bolo také, však som si myslela, že ty si psychológ a ty si to vieš sama poriešiť, ale že a to je jedno podľa mňa, že človek v akejkoľvek profesii, ja dúfam podľa mňa, že v pomáhajúcej profesii potrebuje, že veľmi silnú zachytnú sieť okolo seba. To je asi ďalší taký stereotyp, s ktorým si zjednodušujeme veci, ale asi nie je príliš pravdivý, že vy psychológovia, vy naozaj rozmýšľate ako stroje, to znamená, že ani nie, nerozmýšľate. Emočné prežívanie neexistuje také, ktoré by vás vyhodilo z rovnováhy nie, a podobne. Nie, že ja si myslím, že každý psychológ je človek, každý, a to je jedno, že či to je špeciálny pedagóg alebo hocikto, kto robí s ľuďmi, má svoje nejaké vlastné témy, vlastné zranenia a tak ďalej, že mne sa práve, že ani nepáči, keď niekto funguje ako stroj, aj. Že proste som taká, že bože, čo si ja mám o tebe myslieť, alebo že kto si vlastne aj. Za tým celým. Mňa práve, že baví, aj keď človek je taký, že rieši seba, hej, že má nejaké to svoje emočné prežívanie, aj. Alebo sa aj na mňa, dajme to, nahnevá, že jasné, že nepadne mi to dobre, jasné. Že nikto z nás nechce, aby sa na nás niekto hneval, ale som v zásade za to oveľa radšej, keď sa takéto niečo udeje, ako keby malo byť všetko také bezemočné, také mdlé. Nestretla si sa s tým, že keď si v nejakej spoločnosti, tak ľudia sa ťa istým spôsobom boja, pretože si myslia, že už len jednoduchým pohľadom a tým, ako ich počúvaš, ako ich vnímaš, dokážeš si vytvoriť nejaký obraz o nich, že neboja sa tohto? Takéto stereotypy som si zažívala aj sa s tým stretávam, ale to podľa mňa, že není moja téma. No. Že ja, to sú strachy toho človeka. Dobre, to ale úprimne, nikdy si to nespravila? Že čo, analyzovať? No jasné, že či si nerobíš takú psychoanalýzu človeka. Ja sa hlavne ani nevenujem psychoanalytickému prístupu. Ja sa venujem humanistickému. Mm-hmm. A podľa mňa, že každý z nás máme v hlave vlastné hodnotenia, vlastné predsvedčenia, vlastné predsudky, a ich mám takisto mnoho, takisto sú to veci, na ktorých musím pracovať a že ja som tiež človek, ktorý hodnotí, dajme tomu, alebo vytvára si nejaký názor a potom už len si to musím otestovať v tej realite, že či ten môj názor aký je, že možno zistím, že ja som nejaká niekde predpojatá, alebo že proste, že toto je nejaké moje proste, že slepé miesto. Jasné. A hovorila si o tom, že tá intimita medzi napríklad terapeutom, psychológom a jeho pacientom vie byť klientom. Niekedy, alebo klientom, ďakujem, vie byť niekedy obrovská a mala by byť obrovská, aby to fungovalo. Dám ti jednu takú zákernú otázku, na ktorú mi odpovieš potom, ako si niečo dobré opäť zahráme. Či sa stalo, že sa niekedy do teba klient zamiloval? Dobre, usmievaš sa? Tak som zvedavý na odpoveď. Počúvate Lunchtime a Rádio Viva. Ja som naozaj teraz zvedavý, že aká odpoveď bude na túto otázku moju predostrená. Veronika Ragan je našou hostkou v dnešnom Lunchtime a teda tá otázka znela takto, že stalo sa ti, že sa klient do teba ako do svojej terapeutky zamiloval? Áno, stalo. A akože ja si robím strandu, že mám taký trošku svoj fanklub, ale že asi skôr... Že nie len jeden. Nie len jeden, ale že ja väčšinou mám také... Ale jedna si myslím, že ma majú zidealizovanú, že nemyslím si, že to je nejaký reálny môj obraz, lebo predsa na tej terapii, keď sedíš s tým klientom, tak vidíš iba časť toho človeka, hej, že iba prechádzaš nejakou časťou toho rozhovoru a vidíš iba časť nejakého jeho vnímania. No dobré, ale to platí asi tak pre prvé 4-5 terapií, ale potom neskôr už ho vidíš v plnej jeho osobnostnej kráse. To je áno, ale ja myslím, že naopak, že by si povedal, že keď je klient, ako keby zamilovaný do terapeuta, že skôr ja si myslím, že dochádza, akože nemyslím si, že to je len u mňa, ale to sú nejaké isté formy proste idealizácie toho človeka a že tiež, že dnes sa stáva to, že ma majú ľudia veľmi zidealizovanú, akože ja mám na tom samozrejme svoj podiel, že ja tiež sa podľa mňa, že neukazujem ešte úplne v celom svojej kráse, aj nekráse. A že vlastne potom dochádza k takýmto nejakým idealizáciám, ale to sa proste podľa mňa, že normálne, že deje. Mm-hmm. A zároveň... Dá sa potom pokračovať v takej terapii? Nemyslím si, že podľa mňa zámer tej terapie podľa mňa, že iný a už keď ako keby sa to odhalilo v minulosti, tak som odporúčila toho človeka. Asi vymeniť, hej? Vymeniť, sa zamilovať do ďalšej terapeutky. No. Ako viem si predstaviť, že pre človeka musí byť neskutočne oslobodzujúce, že zrazu niekomu, ako je terapeut, môže povedať úplne všetko.
môže výsť, ako to hovoríme, že s kožou no, na trh, ale túto normálne, že odhaliť svoje najhlbšie všetko. Vieš čo, ale si myslím, že tá terapia je aj nácvik takých sociálnych vzťahov, vieš, že ty prvýkrát možno povieš pred tým terapeutom alebo terapeutkou veci, za ktoré sa ty hanbíš, alebo pomaličky postupne vlastne seba sa naučíš skrz tú terapiu prijímať a že ono postupne, že ty sa tam môžeš naučiť tej intimite, ktorú si ty potom vieš pretaviť do svojich vlastne ostatných vzťahov, ktoré ty v živote máš. Som veľmi rád, že si tu dnes medzi nami, pretože môžeme rozobrať aj pojmy, ktoré doteraz boli nielen pre mňa, ale predpokladám, že aj pre mnohých nepsychologicky vzdelaných poslucháčov neznámymi pojmami. A ty si mi povedala, že napríklad jedna taká zaujímavá vec, ktorá sa týka teraz aj tvojej práce, aj teba ako osobnosti, tak je seba naplňujúce proroctvo. Vysvetlíme si, že čo je seba naplňujúce proroctvo. Lebo znie to zaujímavo. Áno, akože nemám asi definíciu úplne ako z Wikipédie, ale v podstate sa to hovorí o tom, že my možno sme nevedome nastavení nejak, dajme tomu, že sebe samému neveríme v nejaké veci a si to cez zážitok vlastne potvrdíme. Dajme tomu, poviem príklad, že myslíme si o sebe, že nie sme láskyhodní, alebo že nás nikto v živote nebude milovať, tak si vybereme, dajme tomu, partnera. Nevedome, že to väčšinou sú není zvedomené veci. Áno. A vyberieme si a potvrdíme si vlastne tento náš názor, alebo respektíve vnímanie seba, alebo dajme tomu, že ja som mala také, že ja keď nebudem ľuďom hovoriť o dajme tomu o svojom hneve, alebo to, čo sa mi nepáči, takže vlastne ma budú mať rádi. Ale že opak sa stal vlastne pravdou, že keď ja som neukazovala samu seba, že tak tí ľudia vlastne začali odchádzať a vlastne zistila som, že aha, že čím viac ja vlastne ukazujem seba, hovorím svoj nejaký názor, alebo respektíve častokrát toto je veľmi takéto nepríjemné rozhovory, do ktorých naozaj, že keď chcem vlastne zabojovať o ten vzťah, tak musím to vlastne zo seba dostať. Takže až vtedy začínajú tí ľudia zrazu zostávať, že je to úplne ako keby, že iný zážitok. Jasné. Seba naplňujúce proroctvo. Mali by sme na to mnohí myslieť. A nedávno som rozobral s našimi posluchačmi také, že rande, nevydarené rande a hrôzostrašné veci, ktoré sa udiali na prvom rande, hej, keď stretli človeka napríklad, ano, že cez sociálne siete. Máš nejakú skúsenosť? Hovoríš áno, áno? Ja osobne moc nie. Aj, ale kamoška hovorila. Áno, kamoška hovorila. Áno, to mi je úplne jasné. A viem, že na svojej sociálnej sieti si rozoberala aj takú vec, že varovné signály. My sme tu riešili takú podobnú tému, tak na čo si treba dávať pozor? Čo sú tie varovné signály? Prvé, čo mi napadlo, že si povedal, je taká nekonzistencia. Aha. A že, dobre, že toto sú všetko veci, ktoré, ako keby, že robí to druhá strana, ale že my podľa mňa, že vnútri v sebe máme nejaké prežívanie, že niečo tam zacítime, niečo nám tam zasmrdí na tom celom, že to sú podľa mňa, že dôležité signály nie, že na tej druhej osobe, ale že to, čo by sme mali začať vnímať sebe, že zrazu zistíme, že túto nám vlastne, že niečo nesedí. Aj. A že normálne rozoberať to s tou druhou stranou. Otvoriť to, že nájsť sebe odvahu vlastne tieto veci začať otvárať, ale že podľa mňa napríklad tá nekonzistencia je jeden z takých tých ukazovateľov, je, že tak teda ako to tá druhá strana s nami má, chce s nami, nechce s nami, ale že a zároveň aj my môžeme byť nekonzistentní, hej, že aj my môžeme v sebe tak akože hľadať, že aha, že tak ja chcem s tou druhou stranou, alebo že akože... Nemôže to byť taktika? Jednej alebo druhej strany, že neukážem jej alebo neukážem mu vlastne, ale ako to je. Ale to mi už príde, vieš čo, to mi už príde, že také manipulatívne. Veľká špekulácia. Hej, však, hej. Výborne, že si spomenula slovo manipulácia, pretože manipulátorov máme vo svojom okolí asi všetci hromadu. Je to niečo, čo riešiš s ľuďmi v rámci tej terapie a podobne? Áno, aj, ale že zároveň by som tu rozlišila, že dva typy manipulácie, že na manipuláciu treba dvoch. Vysvetli, prosím čo ťa. Čo znamená, že je manipulovaný a manipulátor. Aha, že my môžeme naozaj hľadať aj v sebe to, že na aké veci ja naskakujem. Hej, že na nejaké podnety, ktoré ja v živote napríklad od tej druhej strany dostávam a ja viem vlastne na to naskočiť. Hej, že proste na tú manipuláciu treba dvoch. Ale že zároveň my sme napríklad z detstva naučení si zabezpečovať nejako svoje potreby a že v dospelosti zistíme, že na to už nemusí fungovať úplne v tých vzťahoch. Ale že tá manipulácia, že je manipuláciou až tedy, keď my naozaj sme toho vedomí, že čo vlastne robíme. A že to je, že aj proces vlastne oslobodňovania sa od toho, že alebo respektíve učenia sa hovorení svojich potrieb a túžob napriamo. Poďme na ďalší pojem, ktorý mi tak svietil medzi tým, čo všetko si písala a čo píšeš často vo svojich príspevkoch, a to je toxicita. Čo máš v dnešnej dobe čo povedať k toxicite?
Je to podľa mňa, že taký, že hodnotiaci pojem, ale že každý z nás podľa mňa máme nejakú tú svoju nevyzretosť, alebo respektíve svoju toxickú črtu. A podľa mňa, že dobre o nej vedieť. A toto sa mi hrozne páčilo, pretože som zrazu objavil naozaj u teba príspevok, že každý z nás sme niekedy toxický. Mm. Je to tak? Lebo ja za seba môžem povedať, že určite áno. Hej. Ako ja otvorene priznávam a ospravedlňujem sa za svoje toxické chvíľky, ktoré sa týkajú ostatných ľudí a musia to nejakým spôsobom so mnou vydržať. Čím to je, že sme každý sem tam toxický? Podľa mňa, že to je iba, že levelom seba poznania zároveň a levelom toho, že ako my sme vystrašení, respektíve nevystrašení, fungovať naplno. A tam do toho vstupuje ešte veľmi veľa vecí, že hodnoty, ktoré sme už spomínali, že či ja fungujem čestne, či ja fungujem férovo, že toto sú veci, ktoré nás vedia napríklad, že aj znútra súžovať a je to vec, ktorú sa my môžeme počas života učiť, že dajme tomu ja zistím, že a že ja si idem pod cenu alebo že nefungujem čestne, že môže mať z toho, dajme tomu, že aj úzkosti alebo vlastne nejaké depresívne prežívanie a že ja môžem vlastne na tom začať pracovať, že čo sa vlastne so mnou deje. A že my to, že keď sme tak nahodaní znútra, tak podľa mňa nahodávame aj tie vonkajšie vzťahy, že ako keby, že začne nás to požierať. Ale že, áno, že je to hodnotiaci výrok, ale že treba s tým podľa mňa, že vedieť sa, len sa poznať a vedieť ako keby, že o tých svojich dierach v osobnosti. Kedy naopak tá toxicita je pre nás nebezpečná? A teraz nehovorím o tej našej, o tej, ktorú sme teraz zistili, že teda asi niekedy každý z nás ju má v sebe a sa tak objaví, vykukne von na svet, ale že kedy tá toxicita je pre nás nebezpečná, ktorá na nás ide zvonka? Dobrá otázka. Ťažká otázka? Ťažká, ale prvé, čo mi napadlo, že tá je téma, ktorú ja riešim, sú, že hodnotenie. Napríklad, že sme hodnotení našim okolím, že to môže byť, že veľmi nepríjemné, lebo v podstate, že my, čo sa dozvedáme, je nejaký síce pohľad na nás, ktorý môže, nemusí byť pravdivý, ale nedozvedáme sa vlastne, že čo tá druhá strana po nás chce, alebo že ako sa ona pri nás cíti, že to môže byť, že zrazu my zostaneme, že dostaneme tú nálepku, ale že čo s tým? No tak niečo som možno neurobil správne, alebo nevidel som sa, nerozumel som si, tak ďalej, že, ale že to tam, tak ako keby sa tým zastavuje diskusia, že to môže byť napríklad jeden takých faktorov. Nie je toto niečo, čo sa teraz možno pri tých mladších generáciách otáča, že oni si práve že hovoria, že kašľam ja na hodnotenie zvonka, že mňa nič po hodnotení zvonka a nemôže to byť taktiež trošku nebezpečné? Podľa mňa, že túto, že to, čo je, kde je taká tá tenká línia, je, že naozaj, že veci, ako ja v živote mám a versus fungovanie vo vzťahoch. Že niektoré, že aj ja som hodnotiaca, koľkokrát ja sa učím v podstate, že nebyť hodnotiacou, alebo každý z nás, keď máme nejakú svoju slabú chvíľku, alebo sme zaplnení sebou, to je, keď som povedala, že každý z nás sme niekedy toxický, tak to znamená, že niekedy naozaj, že máme v sebe pretlak a že treba sa učiť, kde je zodpovedný voči tomu, že nech si nenesieme vlastne ten pretlak tých emócií, nech nám to neničí zbytočne podľa mňa, že vzťahy, ale že to je podľa mňa stále o spolupráci, alebo respektíve, že ako chceme my v tom spoločenstve fungovať. No, ako vedel by som s tebou rozprávať dlho, ale ten čas je neúprosný a chcem ešte, aby sme sa porozprávali aj o tom, že aký vlastne ty máš ventil. Keď napríklad máš, si zahltená mnohými klientami, ktorých môžeš mať aj rada, aj vám to klape, ale predsa len. Viem si predstaviť, že tak ako každé povolanie, aj toto dokáže byť neskutočne vyčerpávajúce. A chcem vedieť o tvojich ventiloch, pretože ma to ako človeka zaujíma, tak na to si počkajte aj vy. A stále počúvate Lunchtime a Rádio Viva. O chvíľu sme späť. Rádio Viva. Ja som sa už niečo za tých mojich 37 rokov naučil, že každý potrebuje ventil, lebo keď nemáte ventil, ten tlak rastie a potom viete, ako to dopadne. No väčšinou nie veľmi dobre. Mám pravdu, Veronika Ragan, tak tej sa pýtam. Áno, máš. Mám pravdu. Konečne aspoň v niečom. A dokonca žena to potvrdila, takže to si vážim. A teraz tá otázka, ku ktorej smerujem, že ako vy to musíte mať niekedy ťažké, keď sa snažíte pomáhať ostatným, a to teraz nehovorím, že len s problémom, možno sa snažíte... Ale to podľa mňa, že ty to iba skatulkuješ podľa mňa na tú prácu, no. Konkrétnu, ale že podľa mňa, že to sa
to je téma normálne, že vzťahová. No dobre, ale... vzťahu, a že ty sa ma pýtaš na ventil, podľa mňa, že áno. Ale tam je no, lepšia otázka, podľa mňa, lepšia otázka je podľa mňa, že ako pracovať so sebou tak, aby ten tlak nevznikal, alebo respektíve uvedomiť si, že kde ja som pretlakovaný a prečo ja som tam pretlakovaný. Dobre, dobrá otázka, ale necháme si ju na budúce. Radšej im povedz, že keď naozaj máš 10 klientov počas jedného dňa, alebo 5, to je úplne jedno, sú to ťažké veci, ktoré s nimi musíš riešiť, že ako potom ty sa, aký máš ja ty ventil? Ja som mala vlastné terapie k tomu. Aha, čiže z terapie, kde ty niekomu pomáhaš, alebo riešiš veci, ideš na svoju terapiu. Áno, ad jedna. Áno, ad jedna, ad dva bolo naozaj, že to, že pre mňa, že vytriedenie si tých klientov, s ktorými ja chcem pracovať v podstate, aby mne tam nevznikal ten tlak. A tretia vlastne téma je, že vlastne vytvoriť si to vlastne pracovné prostredie alebo respektíve pracovnú náplň na toľko, že aby ja som v tom bola šťastná, naplnená. Mm-hmm. Nie, aby mi to, akože každá práca ti v istým spôsobom spôsobí stres, mm-hmm. ale že pre mňa, áno, kamoška si tak robila srandu raz, že to musí byť práca, respektíve, že si ma predstavia niekedy k toho Černocha z tej zelenej míle. Mm. Že potom všetko vlastne to vygrca zo seba, ale že si mu domám, že hej, že ja som sa v istom momente tak našla, že, koko, že áno, že takýto pretlak ja mám, ale že nechcem to tak mať. Jasne. Normálne, že nechcem v tom vyhorievať, nechcem v tom mať vlastne pretlak, ale že chcem mať tú prácu vlastne rada, aby ma to naplňalo. Mm. Vidíš, ja som zase čakal nejakú takú odpoveď, že ale jasné, potrebujem ísť potom bušiť, ja neviem, do vreca a robiť box, kickbox a takéto ďalšie 3 hodiny, alebo ja neviem, zdolať Kilimandžáro a podobne. Ja som si toto myslela, že existuje, že takýto, že ľahká forma ventilu, hej. Ale že to je čiastočná, to je krátkodobá úľava. Áno. Že to je regulárne, že človek si stojí iba, že krátkodobá akože uľaví, ale že podľa mňa, že to, čo sa ja učím v živote, je, že naozaj tu a teraz v danom momente, že zacítiť v sebe, že dobre, že tak toto ma hnieva, alebo toto sa mi nepáči, rieši to ako keby, že v aktuálny daný moment, lebo to, čo ty hovoríš o tom nejakom nazbieraní, že to si my zbierame počas celého dňa a každý z nás a my, čo sa môžeme učiť, je, že nezbierať si, že byť natoľko k sebe citlivý, že hovorí tu vlastne svoju pravdu. Mm, to je krásne, len potom stretneš jedného človeka a darmo si budeš hovoriť, že nezbieram, ale jednoducho sa to nalepí. Áno, ale to sa stáva. To normálne s tým treba proste rátať, že to sa stane, že ja som si tiež musela priznať, že áno, niekedy nahnevaná budem a musím sa naučiť ten hnev unášať. Aj Veronika, ďakujem ti veľmi pekne, že si našla čas na to, že si nám prišla porozprávať zaujímavé veci. Teda takto, bola to hodina a veľa sme sa naučili a som si istý, že ešte veľmi veľa toho viac by sme sa dokázali naučiť, ale teda nedá sa to, takže ešte raz želám ti krásny deň. Želám ti, aby ten tvoj transformačný proces si ukončila tak, ako si želáš a vám len taký malý odkaz, milí naši posluchači, že pokiaľ máte akýkoľvek problém a pokiaľ potrebujete čokoľvek riešiť, nemusí to byť ani problém, to som sa už ja naučil. Dnes, že to nemusím nazývať všetko problémom, tak sa nebojte vyhľadať niekoho, kto vám s tým dokáže pomôcť. Nie je to absolútne žiadna hanba. Snažme sa z toho už nerobiť také tabú u nás na Slovensku. Veronika, záverečné slova od teba? Ďakujem krásne raz za rozhovor, bol mi so veľmi príjemne s tebou a áno, súhlasím s to poslednou vetou, čo si povedal. Nie je to žiadna hanba. Poďme si niečo dobre zahrať. Počúvate Lunchtime a Rádio Viva. Lunch. S Tomášom Juríčekom.